Dámy a páni, prvou časťou programu sa vám predstavila skupina historického šermu Kohorst Prešova. Kohorst, Semper, Vinci! Ďakujeme vám, ste skvelé publikum, prajeme vám príjemnú zábavu. Myslíš, že nepôjde? Skúsi na krátko, najprv na 4 metra. Sa budeme dlhšie. Ale nie, veďme mladý liet. Pokračujeme ďalej. Kruté stredoveké boje vystriedajú krásne mužské hlasy zo Zborova. Zaspievajú vás